Ahojte kozorožci, toto je výklad pre vás na víkend. Čo máte robiť cez víkend, alebo taká malá rada na víkend. Takže, anjeli, archanjeli, duchovný sprievodca, víkend a kozorožci. Znamenie kozorožca a víkend. A víkend. Upracte si takéto zbytočné veci, ktoré máte v domácnosti, napríklad a máte v skrini veci, ktoré nenosíte, tak to dajte niekde na charitu alebo tak. Poupratujte si šuflíky alebo také veci, kde máte bordel a vôbec tie veci ani nevyťahujete. Tak na čo vám sú? Dať to do toho vyhodiť. Všetko, čo vám netreba, proste to buď vyhodiť, alebo niekomu dať, alebo predať. A vyčistite si. To, čo počujem teraz, je toto. Kozorožci. Čo ešte? Kozorožci. Ak odkaz na víkend. Ja vám to dám dole v popisku, ale počkajte ešte. Vyčistite si energetické pole. Máte podobne ako, neviem, ktoré znamenie to bolo. OK, spojte sa so svojimi predkami. Áno. S ktorými. Guardian of our corpus. OK. Tak, ja začnem. Jaké svetlo, videli ste? Máme slniečko, aj keď vonku mrzne. Tak, najprv vám dám to skladovanie, áno. To je metóda, kedy vy zvukom, ako keby ste vybalancovali čakre. Vaše čakre od tej až po poslednú. Takto si vybudujete ako keby vyšší level. Ano. A ja to mám tam dole v popisku postupne, ano, čo máte hovoriť. Ale začína sa to takto. Koruna čakra. Om. Tretie oko. Om. Krčná čakra. Ham. Srdcová čakra. Solárne plexum čakra. Ram. A sakrálna čakra. Vam. A koreňová čakra. Lam. Takže takto si hovoriť, áno. Om. Om. Ham. Jam. Ram. Vam. Lam. A takto si budete, ako keby vám vibrovali tie čakre a budete sa dostávať na vyšší level, áno? Je to zaujímavé, kozorožci, a ja vám to dám dole. Áno, ja vám to dám dole v popisku. To je osmička karta. Ja vám to dám dole v popisku celý tento, áno? A vy budete môcť to praktikovať. To bude veľmi dobre pre vás. No a vyčistite svoje energetický priestor a toto vám dám takisto, čo si máte hovoriť. Pozorosti, desiatka. A to je, moja energia je čistá, moja myseľ jasná a moje srdce je plné lásky. A to si môžete čistiť vaše energetické, napríklad takýmto pierkom, keď nájdete niekde, alebo šalviou, áno, alebo sprchou, alebo takýmito kryštálmi. A budete si hovoriť, moja energia je čistá, moja myseľ jasná a moje srdce je plné láska vidieť biele svetlo alebo zlaté svetlo okolo seba. Ako keby vás chránilo, ako keby vás vyčistilo. No. Takže a spojte sa s predkami. Vyšla mi tu cigánka, traveling, vaši predkovia vás dávajú do inej trasy.
Vaši predkovia vás vedú inou cestou. A sú to cigáni. Cigánske. Cigánka. Môžete mať predkov cigánov, alebo nejakých, ktorí cestovali. Predkovia, ktorí sa presúvali z miesta na miesta, lebo je to traveler, je to cestovateľ. Ale toto je cigánka. A ktoré vás viedli, ktoré cestovali, proste nejakí predkovia, ktorí sa presúvali z miesta na miesto. Vedú vás k inej trase. Takže to spojenie s predkami môže byť aj toto, čo budete hovoriť vám. A to budete takto, že budete, ako keby ste boli otvorení, ako keby ste otvorili sa a budete príjmať od predkov tie odkazy, aby vás viedli k tým úspechom Kozorosiana. Takže je to zaujímavé, je to veľmi zaujímavé a ja vám všetko dám dole v popisku a vy, ktorí pozeráte na Facebook, tak hore to bude všetko. Dobre? Takže skúste to. Skúste to a za to nič nedáte. No. Takže takto. Majte sa pekne. My sa uvidíme neskôr pri ďalších videách. Pa.